Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri ďalšom novom videu. Dnes si ukážeme krásnu pascu, ktorú vymyslel a pripravil Alexander Aliechin a táto partia je práve od neho a čiernymi hral Akiba Rubinstein, veľmi tiež silný, známy veľmajster, ktorý mal napísal aj veľmi zaujímavé knižky a zároveň odohral dá sa povedať, že také nesmrteľné partie. Predtým ale ešte než začneme, nezabudnite dať na toto video like, dislike alebo napísať mi nejaký komentár a samozrejme nezabudnite odoberať tento kanál. Nuž, predtým než sa ešte pozrieme na túto partiu, tak je na nej jedna vec naozaj zaujímavá alebo taká zvláštna a to je to, že čiernymi hraje Akiba Rubinstein a túto pascu absolvoval priatelia dvakrát, to znamená dvakrát sa do nej ako keby dostal alebo nechal sa nachytať, neviem akým spôsobom to mám inak povedať. A to je veľmi, veľmi zvláštne, že taký silný hráč alebo majster v podstate do tej istej pasce spadol dvakrát. Možno sa také niečo stalo aj vám, schválne napíšte mi do komentáru, či sa vám podarilo nie že nachytať iných súperov, ale samého seba dostať do tej istej pasce dva alebo viacej krát. Nuž, Akibovi sa to podarilo, pre neho bohužiaľ, ale práve pre nás je to zaujímavá inšpirácia, ako súperovi a v tomto prípade čiernemu chytiť dámu. Aliechin bol na to, dá sa povedať, že trošku špecialista, napokon štvrtý majster sveta, poďme sa pozrieť spoločne na partiu. Obidvaja teda začali niečo na spôsob dámskeho gambitu, veľmi štandardný ortodoxný dámsky gambit, ale nie sme tu dneska kvôli otvoreniam, hovoríme skôr o tom iba v tom kontexte, že je to bežné, veľmi, veľmi časté otvorenie, zahájenie celej partie a o tom sú práve aj tieto videá, že si ukazujeme partie, v ktorých môžete naozaj pohodlne vyhrať, pokiaľ teda poznáte isté nuancy a súperi ich zhodou okolností nebudú poznať alebo si jednoducho nedajú trošku pozor. Nuž, jazdec na D7, E3, strelec na E7, klasický vývin, jazdec na C3, malá rošáda, veža na C1, všetko sú bežné vývinové ťahy. Veža na C1 patrí, pretože cez stĺpec sa plánuje časom otvoriť a tá veža hneď môže sa zapojiť do útoku, preto veža na C1, veža na E8, čierny takisto pripravuje nejaký útok po E-stĺpci v prípade, že by ten biely nespravil rošadu a ten jeho král zostane v centre. Dáma na C2, A6, biely vyhadzuje toho centrálneho pešiaka, takisto aj čierny ho vyhadzuje. Bere ho pešiakom z jednoduchého dôvodu, jednak sa mu uvoľňuje cesta pre jeho strelca a takisto tým, že zmizol ten Ečkový pešiak, tak vlastne aj jeho veža zrazu ovláda Ečkový stĺpec. Strelec na D3, biely chystá rošádu, C6 a malá rošáda. Máme úplne v podstate zahájenie hotové, obidva majú rošádu, figury sú vyvinuté. Nož a teraz samozrejme ten čierny špekuluje, ako trošku zaktivizovať svoje figury a hlavne teda jazdca na D7 a strelca na C8 by potreboval dostať do hry. Tu sa veľmi často uplatňuje taký plán, že s týmto jazdcom odídem, druhého tam premiestním a zároveň keď s tým jazdcom z D7 prídem na F6, tak uvoľním diagonálu aj pre toho strelca, ktorého následne môžem umiestniť najčastejšie povedzme na G4, aby som ho dal prípadne do väzby, v tejto chvíli tu nie je dáma, ale na D1 môže stať čo chvíľa väža a takisto môžem toho jazdca aj vyhodiť a bielemu vytvoriť napríklad dvojpešiaka. Nuž, ale tam sa žiaľ Bohu Akiba nedostal, nakoľko ho Aliechin trošičku, nazvime to, prekvapil. V partii sa stalo jazdec na E4 a teraz v podstate ten čierny aj plánuje takú ako keby výmenu alebo veľkú výmenu figúr, sami to vidíme. A ten Aliechin pokračoval ústupením strelca. Chce si toho čiernopoľného strelca nechať a ten čiernopoľný strelec bude pre naše účely tohto videa, ale aj celej pasce v podstate veľmi, veľmi dôležitý. Dobre, čierny si chce upevniť toho jazdca v centre. Nemá hneď záujem ako keby vymieňať toho jazdca povedzme na C3, ale naopak veľmi ako keby prirodzený plán je zahrať F5 s tým, že ak toho
jazd sa vyhodí, či už biely jazdec z CTI alebo biely strelec z DTI, tak vlastne čierny môže na D-čko, na E4 sa dostať pešiakom, bude tu mať krásnu pešiakovú reťaz, zároveň otvorený F stĺpec a bude mať úplne parádnu hru s nejakým možným ďalším útokom po F stĺpci a zároveň vlastne tí pešiaci, ktorí by boli v takejto reťazi, tak ako keby úplne uzavrú celé to dámske krídlo a tie bieleho figurky v podstate sa tam nemajú kde pohnúť. Avšak F5, priatelia, napriek tomu, že vyzerá veľmi, veľmi výborne, dokonca ani nebráni tomu jazdcovi ísť ďalej na F6, tak je obrovská chyba. Prečo? Pretože si hneď ukážeme, čo sa stalo aj v partii. Ale ak náhodou by ste chceli porozmýšľať, čo by ste spravili ako Alexander Aliechin, 4. majster sveta, zastavte si v tejto chvíli video a napíšte do komentáru váš tip. Pokiaľ ste napísali, verím, že ste prišli na takú malú mini taktickú vsúku a poďme sa spolu na ňu pozrieť. Správne, jazdec vezme na D5 a toto je jak blesk z čistého neba, pretože čo sa stalo? OK, no tak tomu čiernemu sa zrazu rozpada celá pozícia, nielen, že stráca pešiaka, ešte mu visí aj ten jazdec v podstate na E4, ten jazdec teraz môže odtiaľ to ďalej útočiť na tie figury. No tak zvlášť v takých rýchlych partiách väčšinou tí súperi vám vezmú tzv. A-tempo toho jazdca jednoducho pešiakom a v tejto chvíli prichádza krásny motív strelec na C7 a dáma je jednoducho chytená, obkolesená vlastnými figurami, nemá kam ísť a navyše ešte ten strelec je nie že jedenkrát, ale dvakrát, lebo na C1 stojí veža, je krytý, takže v podstate tomu čiernemu nič nepomôže. Krásna pasca alebo taktický motív, pre mňa je teda veľkým prekvapením, že Akiba Rubinstein, taký silný hráč, sa do tejto pasce nechal vtiahnuť dvakrát po sebe, teda dvakrát za svoj život, ktorý bol šachovo zaznamenaný. Jedenkrát s Aliechinom a druhýkrát on mal podľa mňa asi nejaké také šťastie alebo nešťastie na tých majstrov sveta, pretože druhýkrát to bolo práve s Maxom Ojvem, ktorému sa tiež toto podarilo, tak neviem, či to bolo tým, že tie partie boli od seba niekoľko rokov vzdialené a Akiba možno na to zabudol, ale jednoducho takto sa to udialo. Priatelia, ešte raz to dám do tejto kritickej pozície, F5, veľmi prirodzený ťah a tu sa netreba ako keby obávať teraz zaštuplovania toho centra zo strany čierneho, ale veľmi elegantne treba jednoducho vyhodiť pešiaka na D5 jazdcom a v tejto chvíli máte obrovskú výhodu. Samozrejme čierny toho jazdca nemusí zobrať, ale v panike predpokladám, že bude robiť nejaké ďalšie ústupky a podobné ťahy. Vy máte aktívne figury, aktívnu hru, máte materiál navyše a partiu pohodlne vyhráte. No a v prípade, že jednoducho si váš super poťuka na čele, že prečo si mu vyhadzujete pešiaka jazdcom a jednoducho vám ho vezme, tak v ďalšom ťahu mu berete dámu. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, verím, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite nechať like, dislike alebo komentár, no a samozrejme odoberajte tento kanál. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišik.